Dnes je 15. decembra, takže je to presne 9 dní. Ja zbožňujem Vianoce a chcela by som, aby boli dokonalé. Tak to jednoduché šebestová, máme predsa kúzelné slúchátko. Tak čo myslíš, Mak? Čo nesmí na Vianoce chýbať? Jednoznačne sneh. Poďme len požiadať. Haló, potrebujeme sneh, viete to zariadiť? Hovoríte sneh? No prosím, ako si prajete? Fíha, ale poriadne nás nažilo. Hneď by som sa išla posáhnuť. Tak to nebude problém. Haló, potrebujeme riadne sánkovačky. Sánkovačka? Ako si prajete? teda ty rozprávky? Uhádni.
moja najobľúbenejšia je 3 oríešky pri popolušku. Tak rada by som sa v takej rozprávke ocitla. Haló, môžete nás dostať do rozprávky 3 oríešky pre popolušku? Ale áno, prečo nie? No, ale kto tie darčeky prinesie? Ja to vybavím. Pošlite nám prosím niekoho, kto nosí darčeky. Vaše prianie je mi rozkazom.
ale vieš čo? Ja na Vianoce na dvašky mohla by si zahrať aj to? Jasné, už volám. Haló, počujeme sa? Prosím, aspoň 2 plechy vianočných koláčikov. Samozrejme, vianočné koláčiky sa už pečú. Mňa také boli výborné, ale vieš čo mi k tomu všetkému chýba? Už tuším, sú to vianočné koledy, však. Ty vieš asi čítať myšlienky Šebestová. Myslíš, že by sme ešte mohli požiadať múzeové sluchátko? Raz už nič nedáme. Haló, môžu nám tu hrať nejaké koledy? Koledy hovoríte, samozrejme, nech sa páči.
mali vianočnú náladu. Nič jednoduchšie. Stane sa. Zara. Potleskom povzbudzovali našich účinkujúcich. Verím, že budete mať krásne Vianoce a že sa
prídeme zase s ďalším vystúpením, s ďalšími účinkujúcimi a budeme sa takto skvele zabávať. Takže ďakujem aj vám, deti, že ste boli také krásne. A čo dodať po týchto pekných slovách, to je, viem, že toto je len vrchol ľadovca, myslím to tak, že to, čo sme teraz videli, bolo krásne, najkrajšie predstavenie, čo som zatiaľ videl a zažil. A to, čo nevidno, tak to je tá práca pani učiteľiek, pani vychovávateľiek, aj vás všetkých, čo ste pred touto besiedkou museli urobiť, pripraviť, nacvičiť, natrénovať. Viem, že to nie je ľahké, ale tá náladička pekná vo mne vznikla, určite aj vo vás, taká vianočná. Krásne ste spievali, krásne tancovali. Mne sa veľmi páči, keď aj občas nejaká chybka tam je, hej? Lebo sme v škole, učíme sa. Takže ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem, blahoželám, držím palce a niečo pekné dostanete. Takže majte sa pekne a vydržme spolu. Veľmi pekne ďakujem všetkým vychovávateľkám a všetkým učiteľkám, ktoré sa zúčastnili. Monika, Danka, ja neviem, druhá Danka, ja